Pohrávate sa často s myšlienkou bývať vo vlastnom rodinnom dome a v dobrej časti Košic, mám pre vás pozemok. Lukratívna časť mesta, Lučenecká ulica. Pozemok má rozlohu 332 m2 a predáva sa so stavebným povolením a s projektom. Slepá ulica, kľudná časť mesta, príjemné bývanie, detské ihrisko a neďaleko od obchodného centra galéria. V blízkosti sa nachádza kompletná občianska vybavenosť, MHD, škola, škôlka a výborný prístup autom do mesta. Ak sa vám lokalita a hlavne tento výnimočný pozemok páči, neváhajte, kontaktujte ma. Teším sa na vás.